Vytváranie úžasných spomienok je len jednou z mnohých výhod práce ako pharmacy influencer. Ak splníš niektoré z požadovaných kvalifikácií, získaš prístup k luxusným a jedinečným zážitkom s ostatnými pharmacy influencermi. Budeš cestovať na dýchberúce miesta po celom svete. Spoločne vytvárame nádherné spomienky. Ak splníš kvalifikáciu potrebnú pre daný výlet, budeš pozvaná k účasti. Výlet pre zlatých riaditeľov do Pharmacity, čiže do srdca Pharmacy v Turecku, je jedným z našich najznámejších výletov. A čo povieš na konferenciu platinových riaditeľov v USA? Alebo na luxusný výlet pre smaragdových riaditeľov do jedného z európskych miest? A nakoniec, čo hovoríš na luxusný tropický výlet s diamantovými riaditeľmi? To nie je všetko, pretože máme taktiež mnoho ďalších výletov a odmien, ktoré môžeš počas roka získať. Podrobnosti o kvalifikácii na jednotlivé výlety nájdeš na našej webovej stránke. Potrebuješ viac informácií? Spoj sa so svojím sponzorom.